Nepatrí to do normálnej spoločnosti a to absolútne odsudzujem, aby sa ktokoľvek vyhrážal komukoľvek. A títo hrdinovia, ktorí samozrejme na sociálnych sieťach väčšinou vypisujú, tak sa ukázalo a ja som s tým sa stretol niekoľkokrát, že keď sme sa konfrontovali osobne, tak väčšinou zhasli. Takže netreba to samozrejme prehliadať. Viete veľmi dobre, že sme tu mali nešťastné udalosti, tragické udalosti, kedy boli zabití dvaja nevinní ľudia. Je toho tej nenávisti v spoločnosti veľmi veľa a ja to absolútne odsudzujem a určite vyzývam ľudí, aby to nebrali na ľahkú váhu a aby to oznamovali v prípade, že pociťujú akýmkoľvek spôsobom hrozby. Sú na to inštitúcie, policajný zbor sa tým zaoberá, sú na to vytvorené samozrejme aj ďalšie mechanizmy na prokuratúre, takže určite to netreba prehliadať.